Počúvate WebSupport podcast. Každý týždeň sa rozprávame so zaujímavými hostiami na témy výkonnostného a obsahového marketingu, podnikania v online prostredí a o dôležitých témach, ktoré vplývajú na virtuálny priestor. Predstavujeme vám ľudí, ktorí hýbu online priestorom. Sledujte nás na Spotify, iTunes a SoundCloude. V dnešnej epizóde sa budem rozprávať s Jankou Bernaťakovou, facilitátorkou z BN, change manažerkou, ženou, ktorá prináša nadhľady a rozšírenie perspektívy do organizácií. Má za sebou roky praxe v rôznych roliach, v rôznych projektoch a pri desiatkách zmien, tak som veľmi zvedavý na to, čo všetko spolu stihneme rozobrať. Jani, vítaj v Service Designcaste. Ďakujem veľmi pekne a ďakujem za pozvanie. Jani, my sme sa spolu stretli prvý raz osobne v Trnave na jednom teda tréningu dizajnového myslenia, ktorý som viedol. A potom sme mali viacero debát, kedy teda mne to veľmi, som povedal, tak akože rezonovalo, aj kvôli tomu, že častokrát aj ja osobne sa stretávam s tým, že keď prinášame dizajnové myslenie do organizácií, tak prináša to so sebou zmenu. Lebo častokrát je to o tom, že ak chceme robiť veci inak, tak potrebujeme inak rozmýšľať a začať inak myslieť. A ja som si tak uvedomil za tie posledné roky mojej praxe, že polovica úspechu toho, čo sa snažím robiť, je práve o tom change managemente. A keď som spoznal teba, navnímal som, čomu sa vlastne venuješ, tak si hovorím, že presne toto som potreboval počuť a potreboval pochopiť a navnímať. Tak mňa v úvode možno zaujímalo, že ako si sa vlastne ty dostala k tomu change managementu a čo si vôbec pod change managementom predstaviť? Väčšina zmien je veľmi dobre vyšpekulovaná, že sú dobre vymyslené koncepčne na papieri, stratégia, plán a tak ďalej. A ten problém nastáva v momente, kedy už to má len niekto vziať a začať používať. Áno? A to bol presne bod, kedy som sa aj ja dostala ku change managementu. V zásade hovorím, že zmeny robím celý svoj dospelý život pracovný, pretože pracovala som 20 rokov v Tatrabanke a my sme dnešnou terminológiou vyrastli z bodu nula, čiže kvázi startup. Áno, že sme boli naozaj že na zelenej lúke a všetko išlo od začiatku. Ja som tam bola asi 3 roky po otvorení pobočky Banskej Bystrice, som tam nastúpila. Čiže v zásade tie zmeny boli súčasťou toho, čo sme robili. Že ako sme rastli, tak bolo neustále treba niečo meniť, zavádzať a zároveň sme prechádzali zmenou stratégie. Ale ja som tam bola v tých zmenách, že tie zmeny boli prirodzené, lebo my sme s tými zmenami rastli. Čiže nepociťovali sme ich ako niečo, čo nám tu niekto zavádza, alebo niečo, čo prichádza ako nejaký plán. A preto som mala pocit, že ja viem zmeny robiť veľmi dobre a aj podľa výsledkov a odozvy som ich robila a takisto v tom pocite boli moji kolegovia. A potom, keď sme mali možno už tak, že 18 rokov ako banka sa menil CEO, teda generálny riaditeľ a ten nový, ktorý bol successor, ktorý sa pripravoval, odišiel na Harvard Business Studies a v rámci prípravy na svoju rolu a vrátil sa s množstvom inšpirácií. A jedna z tých inšpirácií bol change management. Že poďme sa naučiť zmeny robiť už dobre. A my, že ako dobre, však sme ich aj doteraz robili dobre. A vlastne začal prinášať tento iný pohľad. Že tá zmena vie byť oveľa funkčnejšia, úspešnejšia a udržateľnejšia, ak rovnako dôsledne ako pracujeme s tou technickou stránkou zmeny, že čo sa má urobiť, ako sa má urobiť a tak ďalej, tak rovnako dôsledne pracujeme aj s tou ľudskou stránkou zmeny. A napriek tomu, že on sám bol v roli, kde mal ten mandát, mal tú moc, tak nešlo to jednoducho a chvíľku to trvalo a tá zmena u nás prišla momentom, kedy vlastne nahajroval človeka, ktorý mal s tým skúsenosť zo sveta, z veľkej globálnej firmy a tým človekom bola Katarína Martináková a vlastne tú metodiku Johna Kottera 8 krokov k úspešnej zmene
prepracovala na naše podmienky. A na naše podmienky, a to zároveň už tak dávam aj návod, že neprišla s tým, že ja mám best practice a vy ho musíte vziať tak, ako je, ale prišla s tým, že tu je nejaké best practice a poďme ho upraviť na vaše podmienky, na vašu situáciu. Čiže už len ten spôsob, akým ten change management priniesli do firmy, do banky, bol ten, že nás začali do toho zapájať. Čiže to bol prvý taký moment, kedy som tak spozornila, že to je vlastne zaujímavé, že toto sa mi o dosť viac páči, ako ten model, ktorý sme používali predtým. A model, ktorý sme používali predtým, veľmi jednoducho poviem, bol, že nadšením a presvedčením. Že keďže sme boli nadšení a presvedčení, tak vlastne sme to tak ako vždy potiahli a prevalcovali. Akurát, že začalo to byť ťažšie a namáhavejšie momentom, a to už dnešný svet taký je, keď tam vstupuje príliš veľa faktorov do tej zmeny. Keď ja už nie som úplne len na svojom ihrisku, ale to, čo ovplyvňuje úspech tej zmeny, nevyhnutne potrebuje zapájať veľa strán do toho, aby sa tá zmena podarila. Ja som už v tom čase bola v roli head of lean a moja rola bola zavádzať do banky a do kľúčových procesov banky lean princípy a lean postupy. Kto možno túto metodológiu nepozná, tak táto základnou filozofiou lean managementu je kontinuálne zlepšovanie. Zvyknem to aj teraz hovoriť ako takú krupovitku na úvod, je, že lean management má vo svojej podstate neustále zlepšovanie, zlepšovanie k lepšiemu, že tá Kaizen filozofia, že zmena k lepšiemu. A ešte základom lean managementu je odstraňovanie waste-u, plytvania a zvyšovanie pridanej hodnoty pre zákazníka alebo koncového užívateľa. No a pýtam sa ľudí, že kto by toto nechcel? Kontinuálne zlepšovanie, zvyšovanie pridanej hodnoty. No, realita bola taká, že to nechcel skoro nikto okrem nás nadšencov. Takže vlastne ten change management a celá tá metodológia, ktorou vieme zapájať ľudí, lebo o to tu ide, o to, ako zapájať ľudí do zmeny tak, aby zmenu chápali, prijímali, akceptovali a zároveň preberali rolu v tej zmene, tak ten change management v tom čase podľa mňa ma zachránil pred vyhorením. Lebo ak by som pokračovala tým spôsobom, ako som to robila dovtedy, tým nadšením a tým presvedčaním, tak by mi to vypalilo baterky. Čiže to bola taká moja jednak, že veľký profesný switch, kedy som začala robiť veci inak, aj ako manažer, nielen ako change facilitator, a zároveň to bolo niečo, čo aj dnes, keď už tam nepracujem a 8 rokov pracujem na voľnej nohe, ma priviedlo na túto cestu, ktorú robím, change facilitatora, change lektora, mentor. Nemala som pôvodne ten plán. Keď som odchádzala po 20 rokov, dala som si sabatikál a išla som, dala som si taký rok pre seba, že ja sa idem zoznámiť so svetom. Že aké iné možnosti tu ja mám, keď už nechcem ísť tou cestou, ktorou som išla predtým. A vytipovala som si, že tak aj srdcom, aj hlavou, že malo by to byť niečo veľmi iné. Čiže vytipovala som si neziskový sektor a ponúkala som sa niekoľkým OZ-kám a jednej nadácii ako dobrovoľník, že som tu, zapojte ma do čohokoľvek chcete. No a oni, a jedni, aj druhí, aj tretí hovoria, keď si ma vypočuli a zistili, že s čím prichádzam, je, že Jana, ty vieš ten change management a my to veľmi potrebujeme. A ja som vlastne takto zistila, že toto je niečo, čo absentuje aj v tých, nazvime to tak, že altruistických alebo spoločenských veľmi prínosných zmenách, a rovnako to absentuje aj v mnohých biznisových zmenách, aj v mnohých iniciatívach, ktoré ľudia chcú presunúť, že vlastne veľmi
Ojedinele sa stretnem s tým, že change management alebo tie prístupy, ako pracovať s ľuďmi, ako zapájať tých ľudí do zmeny tak, aby tá zmena vlastne vo výsledku bola ich, nie moja, toho, kto tú zmenu prináša. Takže tento prístup absentuje, no a to vlastne tak potom zadefinovalo, že vlastne áno, dáva mi to zmysel, viem to robiť veľmi dobre, mám preto aj srdce a teraz to robím v rôznych prostrediach, od korporátu cez startupy až po ten neziskový sektor. Takže začalo to tým, že ti to išlo prirodzene dobre a mala si k tomu nejakú, teda, nejaké predispozície a až časom z toho nadšenia bolo treba dať tomu nejaký systém alebo nejakú štruktúru a vtedy prišla disciplína change managementu ako takého. Áno, veľmi pekne si to zhrnul. A ja by som ešte povedala, že tá disciplína je v tom, namiesto toho, že ja obsadím celý ten priestor, vytvára ten priestor druhým. A v tom je veľká disciplína, nešahať do toho, nevstupovať tam, kde nemám. Zaujalo ma tam veľmi veľa vecí, ale vybral by som jednu konkrétnu. A keď si spomínala vlastne ten lean prístup, že je to kontinuálne zlepšovanie a žili ste tými zmenami k lepšiemu. A taká tá rečnícka otázka, že no kto by to nechcel? A zistila si teda, že len tí nadšenci to chcú. Podľa mňa rôzni ľudia sú nadšení pre rôzne veci. A my v tom nadšení vidíme, čo všetko sa s tým dá. A sme svojím spôsobom nadšenie zužuje videnie. Že my vidíme to naše. A nevidíme, čo vidia tí ostatní. A v momente, kedy ja prídem k niekomu so svojím nadšením a s tým silným fokusom na túto tému, vy máte tému design thinkingu, alebo je to lean management, alebo je to teraz, ja neviem, téma well-beingu, alebo čokoľvek, tak ja narazím na to, že ja tu aj tak ukazujem, ale nebude to vidieť na obraze, ja mám klapky na očiach, lebo nadšenie svojím spôsobom dáva klapky na očiach. A ja prídem k ľuďom, ktorí majú ale nadšenie pre niečo iné. Alebo prioritu majú v niečom inom. Že nemusí tam byť úplne to plapolajúce nadšenie, ale majú prioritu na niečo iné. A takmer každý v živote má niekde prioritu. A ja zrazu chcem, aby tú svoju prioritu položil alebo dokonca odložil do šuplíka, aby prijal moju prioritu. No to nie je fér. Teraz to už viem. To nie je fér. Že fér je, keď ja najskôr začnem, a to vy v design thinkingu robíte, zisťovať, kde je tá potreba. A potom môžem rozprávať o tom, či na tú tvoju potrebu možno neexistuje lepšie riešenie, aké ty doteraz používaš. Ale vlastne, áno, na tú tvoju otázku úplne najsilnejšie je to, že to je ako keby, že stred priorít. Ty máš na niečo prioritu, tam, kde máš to nadšenie, a oni majú inde prioritu. A v tej chvíli, keď nejdeme do toho s porozumením a rešpektom, že tvoja priorita je teraz niekde inde, tak začne boj. Kto z koho? Koho priorita je tu väčšia? A keď začnem, alebo keď možno pokračujem v tom rozhovore tým, že ale mal by si venovať pozornosť tomu, lebo design thinking je najlepšia vec na svete, tak to, čo sa vnútorne deje s ľuďmi, alebo môže sa diať s ľuďmi, je, že narastá odpor z takého pocitu, že ty mi vôbec nerozumieš, ty ma vôbec nepočúvaš, teba vôbec nezaujíma, že kde ja som. No a s týmto sme sa stretávali aj my v rámci lean managementu, že sme išli trochu ako taká veľká voda na tých ľudí. A zistila som, že oveľa efektívnejší je prístup, pomalší na začiatku, je, že najskôr porozumie tomu, ako vyzerá ich svet, čo ich naozaj tam trápi. V rámci jednej Lean Tour v Sietli jeden pán povedal myšlienku, ktorú odvtedy používam, že treba začať s tým what bugs you most. Že pýtať sa ľudí, čo vás najviac dvíha zo stoličky? Čo vám proste dvíha dekel? Tam majú oni prioritu. A pokiaľ vaše riešenie vie pomôcť tej veci, kde im dvíha dekel, tak je vysoká pravdepodobnosť, že získate ich pozornosť. A zároveň je to
Pre mňa je to veľmi silno o rešpekte. A uznávam a sypem si popol na hlavu, že častokrát v tom nadšení som ja sama ten rešpekt nemala. Lebo som proste videla, že čo všetko by sa dalo urobiť a už som išla na ľudí hrnúť na vody. To je vlastne úplne rovnaký princíp ako rady. Že prečo rady nefungujú? Ani dobré rady nefungujú. Lebo ten človek sa cíti nevidený, nepočutý. Ty máš niečo, čo si myslíš, že ja mám chcieť, ale ty vôbec proste nevidíš mňa, v akej som situácii, čím teraz prechádzam, alebo čo tu riešim. Čiže to, čo vám povie aj psychológ, alebo ľudia od komunikácie, že najskôr vytvorte priestor na počúvanie. A rovnako to platí aj v tých veľkých témach, že pri change managemente, je, že najskôr treba vytvoriť priestor na počúvanie a to nadšenie dať bokom. Aby sme tým nadšením nenanúcovali, že o čom sa tu máme rozprávať. Asi tak by som to. Dáva ti to zmysel? Totálne. Ja sa usmievam kvôli tomu, že pár epizód dozadu sme sa rozprávali s Jankou Balažovou o téme empatie a o tom, ako každý z nás má jednu z primárnych potrieb byť videný, počutý, vnímaný a pochopený. A usmievam sa aj kvôli tomu, že často sa stretávam s takým fenoménom, keď s klientami riešime zlepšovanie služieb alebo navrhovanie nejakých služieb, že práve v tej úvodnej fáze sa stáva takéto odpojenie toho, že keď príde klient, tak my sa mu snažíme dať čo najviac. Čo najviac toho, čo vieme, najviac hodnoty, najviac komplexné riešenia, ideálne najdrahšie spolupráce. A vtedy si častokrát uvedomím tú potrebu zdôrazňovania toho, že keď ten klient prichádza, tak platí to agentúrne porekadlo, že klient nevie byť klient, lebo on nie je doma v tej našej téme. On je doma v tej svojej téme a v tej svojej téme má kopec víziev, bariér, nejakých potrieb alebo proste tém, na ktoré sa zameriava, ako si ty povedala, tých priorít. A našou úlohou je práve najprv počúvať a identifikovať to, že prečo ten klient je nadšený a potom vhodne vedieť dávkovať tie riešenia, lebo tá prirodzená tendencia našich mozgov je skákať rovno k riešeniam a navrhovať to, čo by tam mohlo byť. A toto mi príde veľmi podobné, neuchylovať sa hneď v tom nadšení do toho tunelového videnia a tých klapiek na očiach, že to moje je to najlepšie riešenie, ktoré ti viem dať, ale naozaj zostať v tom, v tej fáze toho pochopenia a tej empatie, že snažím sa navnímať a na základe toho identifikovať, že čo je vôbec ten problém, ktorý ten človek potrebuje riešiť. To napríklad je, a ja svoju rolu nazývam change facilitator a nie change manager, lebo to si manažuje klient, alebo mal by si to manažovať klient. Mojou úlohou je uľahčovať, umožňovať, aby to bolo s čo najväčším efektom, s čo najväčším dopadom. A ten úvod dobrého change managementu je veľmi podobný, ako keď staviame dom. Že najskôr potrebujem, a zase vidím veľa podobností s design thinkingom, keďže som bola u teba na workshope, že vlastne sme z tých 3 hodín väčšinu času venovali skúmaniu potreby a overovaniu cez otázky a tie riešenia prichádzali až na konci. A tam, áno, tam sme boli strašne rýchli v riešeniach, už na konci. A ešte aj tam si nás potom schladil, že no dobre, a teraz nemáte neobmedzený budget a máte len takéto možnosti. A vlastne change management je veľmi podobný tomu, ako sa stavia dobrý dom. Že najskôr potrebujem dostatok času venovať nejakému vyľaďovaniu potrieb, že keď sme rodina, aké máme predstavy, chceme žiť v meste, mimo mesta a tak ďalej a tak ďalej. Všetky tie rozhovory, preferencie, že ako máme o tom predstavu, má to byť so záhradou, má to byť súčasťou nejakého susedstva alebo má to byť osamelé a potom ako má vyzerať ten dom, ako chceme mať dispozíciu vo vnútri, ako tam budeme tráviť čas a podobne. A potom, keď už to aj v momente, že máme tú predstavu, architekt to nakreslí a ide to stavebník staviať, on opäť najviac času venuje tomu terénu, úprave terénu, vykopaniu základov a dlho, dlho vyzerá, že sa tam nič nedieje. Napríklad tu oproti sa dívam na dom, ktorý tu nedávno postavili, 6-poschodový,
A dlho som sa dívala len na jednu veľkú jamu, ktorá tam bola. A vyzeralo, že sa to nehýbe. A zrazu v momente vyrastlo 6 poschodí. To tak vyzerá, že zrazu vyrastlo 6 poschodí. Ale to preto, lebo tie základy budovali veľmi, veľmi dlho. A s dobrým change managementom je to veľmi podobné, je, že mali by sme aj vlastne tých 8 krokov, napríklad podľa Kotera, venuje možno až skoro 70% času aj v tréningoch, aj teda v realite, príprave pôdy na zmenu. Kde patria také tri základné veci, ako je, že prečo je vôbec zmena potrebná. Čiže veľa overovania, zisťovania, že ako naozaj vyzerá ten problém, čo ten problém naozaj je. Taký, že sense of urgency, že prečo vlastne máme niečo meniť. Naozaj je to potrebné a že je to aj naliehavé, alebo je to len taký, že vyš, také želanie. A potom druhé prečo, ktoré ja volám, to prvé volám mobilizačné prečo, že prečo vlastne máme zbyhnúť z tej stoličky a začať veci robiť iné. A to druhé prečo je inšpirujúce, že dobre, a čo chceme namiesto toho, čo máme, namiesto toho problému alebo tej situácie, ktorá sa už nám nepáči, čo chceme. A to je vízia a stratégia, že kam vlastne chceme týmto sa posunúť a čo chceme vidieť vo výsledku, ako sa tam dostaneme. A k tomu všetkému potrebujeme tretí dôležitý prvok v rámci prípravy pôdy a to je zapojenie ľudí. Zapájať ľudí, aby sa stali súčasťou a spolutvorcami tých riešení. Aj toho pomenovávania toho nežiaduceho stavu, aj pomenovávania vízie, aj hľadania tej stratégie. A pokiaľ ľudia sú takýmto spôsobom zapojení do zmeny, a tam je to oveľa viac o tej facilitácii, o tom zapájaní, o tom vytváraní priestoru, aby mohli tie názory a predstavy ísť von a zároveň cez nejakú štruktúru, ktorá nás hýbe dopredu, ktorou sa posúvame. No a pokiaľ takýmto spôsobom pripravíme pôdu na zmenu, tak ja hovorím, že už potom to ide veľmi ľahko. Potom tá komunikácia na ostatných a tá implementácia ide veľmi smooth a veľmi ľahko. A mňa samu presvedčil change management až tedy, keď som prvýkrát zrealizovala projekt. Čiže keď sa vrátim do tej mojej skúsenosti, že ako som k tomu prišla, tá change manažerka, ktorú najal náš generálny riaditeľ, pripravila vlastne spôsob, akým sa to budeme učiť. A ten spôsob bol taký, že myslím, že na začiatku to bolo 10 alebo 11 change facilitátorov a my sme boli tá prvá skupina, ktorá sa to mala naučiť a potom to odovzdávať ďalším. A čo bolo na tom iné a voči čomu bol na začiatku veľký odpor, je, že tú prvú skupinu change facilitátorov vybrali z kľúčových manažerov B-1. A my na to nemáme čas, prečo to nerobia lektori, prečo to, ja neviem, nerobí ona, že však na to bola prijatá. Ale to bol výborný ťah a zároveň bol v súlade s tým change managementovým princípom, že odovzdať vlastníctvo tam, kam patrí. To sú tí ľudia, ktorí s tým budú potom žiť. Že to nemá robiť nejaký konzultant zvonka, nemá to robiť nejaký expert zvonka, ale že nám to vlastníctvo odovzdali. A my síce sme boli v najväčšom odpore, lebo my sme boli tí najvyťaženejší, že oni nás vybrali tých najvyťaženejší, ale zároveň to rácio alebo to komunikáciu, ktorú nás získali, že my zavádzame najviac zmien. My sme tí, cez ktorých tečie najviac zmien. Takže práve my máme byť nositeľmi tej zmeny, že budeme zmeny robiť inak. Takže mňa potom vlastne presvedčilo to, keď ja som prvýkrát použila change management princípy v zmene, kde sme zlučovali bonusové systémy troch spracovateľských centier. Dva z nich boli v Bratislave, jedno bolo v Prešove.
A každé to spracovateľské centrum malo svoje dlhodobé návyky, ako to robia, ako si počítajú performance, ako si potom k tomu pridelujú body a cez tie body udelujú odmeny. A že to bola zmena, ktorá typicky by predpokladala, že obrovské množstvo odporu, vyjednávania a presadzovania si vlastných záujmov. Po našom to urobte, alebo po našom nie, tak to my to nerobíme a tak ďalej. A tedy som prvýkrát vlastne viedla tú zmenu tak, že sme to vytvorili cez zapojenie ľudí od prvého momentu až a cez každé rozhodnutie. A my experti sme vždy prinášali návrhy, a ako by to mohlo vyzerať, a potom sme to nechali tých ľudí prediskutovať, prežuť, overiť, vychytať muchy a zase sme išli do ďalšieho kola. No a výsledok bol taký, že ja som celý rok trval ten projekt, celý rok som trpela, že kedy to buchne. Lebo dve z tých manažeriek, tých spracovateľských centier, boli vždy také, ktoré si presadzovali svoje záujmy. A tak som síce išla poctivo cez tie kroky, ako vie zmenu so zapojením ľudí, a zároveň som vnútorne trpela, že kedy to buchne. Možno vtedy, keď sa vypočítajú prvé bonusy. A nie, to bola že najhladšia zmena, ako som kedy dovtedy zažila. A som si povedala, že wow, to je ono. Že ja už nemusím, ako to hovorila moja šéfka, že tlačiť zabrzdený kamión do kopca. Lebo to som robila predtým, tým nadšením a tým presviečaním, a tak toto robili aj kolegovia okolo mňa. My sme tlačili zabrzdený kamión do kopca, ešte sme si potom pripli medaile za to, že akí sme my hrdinovia, lebo sme to ako pretlačili, otlačili. A cez change management som zistila, že vlastne to je tiež súčasť tej zmeny, že upraviť tú cestu tak, upraviť cestu pre tú zmenu, čiže pripraviť tú cestu pre zmenu a odbrzdiť tie blokátory a to, čo tam môže ľuďom braniť sa do tej zmeny pustiť a vziať si to za svoje, uvoľniť to tak, aby on kvázi sám prešiel tou cestou alebo s veľmi nízkou spotrebou paliva. Takže Ten rozdiel je, že ja to nemanažujem v skutočnosti, že možno ten názov je zavádzajúci, že management. To je viac o facilitovaní tej zmeny a úprave tej cesty pre zmenu tak, aby to v zmenom bolo možné prejsť ľahko. Nie je to možno zázrak alebo nepravdepodobné, ale je to tak. Čiže nie je to ani tak change management, ale sprevádzanie a vytváranie podmienok. To, čo mi tam rezonovalo, že tá zmena vždy je veľmi trpezlivá disciplína. A na to, aby sme vedeli postaviť ten 6-poschodový barák, tak potrebujeme najprv vykopať dobré základy a pripraviť ten terén na prostredie. A to, čo ma tam zaujalo, boli tie dve prečo. Jedna rovina, prečo teda kvôli tej urgencii, alebo teda tej naliehavosti, čo je v podstate to, že odkiaľ ideme veci meniť. Druhé spomenula, že mobilizačné prečo, však? To bolo mobilizačné, a to druhé je inšpirujúce. OK, čiže že mobilizačné je to urgentné, to naliehavé, inšpirujúce je to, že kam chceme s tou zmenou vlastne prísť. A ten tretí element bolo zapojení ľudí. Áno, pozorne si počúval. Snažím sa robiť si poznámky. Aj kvôli tomu, že my sme sa vlastne rozprávali, keď sme sa pripravovali na túto našu debatu, že ty si položil veľmi dôležitú otázku, že komu sa vlastne prihovárame. A identifikovali sme spoločne také tri cieľové skupiny. Tá prvá bola, že ľudia, ktorí prinášajú niečo nové do organizácie a kladú si otázku, ako vlastne zvládnuť tie prekážky pri zavádzaní zmien, keď nemajú možno na to ešte taký ten mandát. Druhá tá skupina, ktorá nám z toho vypadla, bola, že ľudia, ktorí sú noví v organizácii, napríklad situácia, kedy niekto príde ako taký interim manažér, ale nemá úplne mandát na zmenu, a otázka je, že ako ten mandát získať. A tretia kategória boli nadšenci, ktorí možno vidia ten svet taký, aký by v dobrom mohol byť. Môžu to byť nejakí majitelia, podnikatelia, takí tí optimisti, ktorí majú víziu, ale nedarí sa im ju realizovať a potrebujú si získať tých ľudí. A to, ako som ťa počúval, tak na to, aby vedeli sme tieto skupiny nejak osloviť a dať im nejaký návod alebo tie tipy a triky, ako začať,
tak mi tam veľmi rezonovalo, že ak chceme tú zmenu prinášať, tak najprv musíme vôbec pochopiť, čo tá zmena znamená, čo to obnáša. Ako by si odpovedala na toto, že ako vôbec pochopiť tú zmenu? Čiže vnímam, že sú tu tri skupiny ľudí, ktorí to majú ťažké. Vidia niečo, čo ostatní ešte nevidia. Čiže sú ľudia, ktorí nemajú mandát, lebo ja neviem, sú to nejakí experti zvonka, konzultanti a podobne, alebo som aj vo vnútri a som tam možno nový, alebo nový v situácii, alebo nemám takú pozíciu v tej firme, aby som tie zmeny tam mohla zavádzať, alebo nadšenci, ktorí proste možno odišli z tvojho workshopu a sú nadšení pre design thinking a teraz by to veľmi, veľmi chceli vo firme priniesť a vlastne nevedia ako na to. Nevedia ako a možno si neuvedomujú, že to vlastne je zmena. A potrebovali by si možno nejakým spôsobom zvedomiť a pochopiť, že čo tá zmena vlastne znamená, dať si k tomu možno nejakú definíciu, nejaké pomenovanie a uvedomenie, že počkaj, že vlastne áno, ja tu prinesem niečo nové a to nové znamená, že musíme to robiť inak, pretože tým môžem zmeniť alebo snažiť sa prinášať zmenu, ktorá bude tým zabrzdeným kamiónom, ktorý tlačím do kopca. V princípe, čo ja hovorím, je prvé také, že pochopenie, že čo vlastne tá zmena znamená. Ľudia, alebo že častokrát počúvam také vyjadrenie, že oni sú v komfortnej zóne a im sa nechce z komfortnej zóny. A tá komfortná zóna je ohováraná ako nejaké miesto pre lenivých. Čiže ja môžem sa pozerať na tých ľudí, kde chcem priniesť zmenu, že oni nechcú opustiť tie zaužívané návyky. A ja tu prinášam niečo lepšie. Čiže prvé také pochopenie by som tam chcela priniesť to ľudské. Potom poviem to profesijné. To ľudské je to, že komfortná zóna je pre nás pohodlná preto, lebo je to zároveň, alebo príjemná, lebo je to zároveň zóna našej kompetencie. Keď som v komfortnej zóne, to znamená, že viem ako na to. Viem ako na to. To je pre nás príjemné. A ono to vôbec nemusí byť, že bezproblémové a ľahké, ale ja aj na tie problémy viem ako na to, lebo už som sa s nimi stretla a viem ako ich riešiť. Čiže prvé také pochopenie je to ľudské, že snaha alebo tendencia ľudí zotrvávať v komfortnej zóne je preto, lebo ja viem ako na to. A to viem, ako na to mi zároveň šetrí veľmi veľa energie. Pretože ak to už mám zautomatizované, ľavou rukou chytím pravou, viem presne, kde čo je, viem, s kým mám o tom rozprávať a keď nastane problém, viem, ako ten problém riešiť. V momente, kedy ja chcem ľudí pozvať do zmeny, alebo teda chcem im ukázať, že tu je niečo iné, tak ja vyťahujem ľudí z komfortnej zóny a vyťahujem ich do zóny nekomfortu. A tá zóna nekomfortu je zóna nekompetencie. Ja neviem, ako na to. Čiže to je to ľudské, že prijať to, že to nie je o tom, že nevidia hodnotu môjho nápadu, sú leniví, alebo neviem, aké všetky predsudky voči tomu máme, ale že ak chcem ľudí, aby opustili to, viem ako na to, tak ja by som im mala ponúknuť niečo iné, aby vedeli ako na to. A zároveň rešpektovať to, že nie každému sa do toho chce, alebo možno práve nie je v situácii, že má na to kapacitu, energiu sa vystaviť tomu nekomfortu. A druhá je tá profesína, ktorá začína veľmi podobne ako v design thinkingu, aj v change managemente, vlastne by som dokonca povedala, že úplne ideálny svet by bol, keby design thinking predchádzal change managementu. Aby sme najskôr pomenovali správny problém. Čiže skôr ako ja začnem na ľudí páliť argumenty, prečo majú chcieť moju metódu, treba venovať dostatok času možno rozhovorom a pochopeniu toho, kde ten problém ich je, čo ich proste v tom trápi. Lebo ľudia môžu ukazovať na to, že problémom je, poviem teraz príklad konkrétne z praxe, na ktorom sme začali jeden projekt, že tvrdili, že problémom je ten článok, to oddelenie na konci procesu, ktoré už má len uvoľniť peniaze a dať ich klientovi na účet.
všetci ukazovali prstom na to oddelenie. Keby sa toto oddelenie zmenilo, tak by všetko bolo lepšie a dobré. A potom, čiže išli sme tam, kde oni ukazovali prstom, že toto oddelenie. A ukázalo sa, že toto oddelenie tým, že je na konci procesu, je len zbierkou všetkých problémov. Tam sa to ako keď sa voda nesie špinu, bruna a ulomené konáre, tak oni sa zaseknú tam, kde je mriežka, nejaký prietok. No a vlastne, čiže tá profesijná časť, že keď ja chcem ľudí získať pre zmenu, mala by som investovať čas do toho, aby som pochopila, kde je ich naozaj problém a ukázať im, že ja mám riešenie na ich problém. Nie, že ja mám metódu, ktorú si myslím, že by mali používať, ale postaviť sa ako keby, nie ako keby, postaviť sa ako ich partner do tej situácie. Nie ako niekto, kto zvonka im ukazuje, čo vy robíte zle a nesprávne, ale ako partner, že ja vidím, že máš taký problém a najskôr venovať dostatok času tomu pochopeniu toho problému, ako on naozaj vyzerá, lebo to si nás ty, Adam, naučil na tom krátkom workshope, ktorý bol veľmi efektívne vedený, presne change managementovo, že so zapojením ľudí, ty si nás nechal, aby sme na to prišli sami. Ale prevedol si nás tým procesom. A to isté, vlastne, že vy to máte jednoduché, vy čo prinášate design thinking, použite na to design thinking. Na to, aby ste zistili, že ako naozaj znie ten problém. A keď máte porozumenie na úrovni problému, že ja vidím problém rovnako ako ty, tak vtedy sú ľudia otvorení počúvaniu riešení. Čiže to sme už v tej profesijnej rovine. A druhú také odporúčanie, ktoré mám zo skúsenosti, že nesnažme sa im hneď nahrnúť celé obrovské riešenie. Že no a poďme teraz pustiť dvojročný program, aby sme zmapovali všetky klientské procesy alebo customer experience. Že potom z toho problému je dobre vybrať taký ten what bugs you most, že kde naozaj to horí a pálí najviac a otestovať to vaše riešenie, ten váš prístup, tú vašu metódu na tomto riešení. Ísť do toho aj s takou otvorenou hlavou v zmysle, že môže sa ukázať, že tá moja metóda vôbec sa na to nehodí. A keď sa hodí, tak máte dôkaz za prvého spokojného zákazníka, alebo ste mu vyriešili problém vašou metodou a vtedy už môžete ponúknuť väčší kus. Čiže opäť sme v tej takej disciplinovanosti a trpezlivosti a rešpekte k tomu, že mám začínať tam, kde je klientov problém a potom overiť na nejakej testovacej vzorke, na nejakom vybranom menšom probléme, že či naozaj to moje riešenie je správne. A tu podľa mňa sa zježili vlasy všetkým konzultantom, lebo na toto nemajú chuť ani čas. A ja vám úplne rozumiem a zároveň hovorím, že potom je to voľba každého. Potom proste si treba vybrať tú cestu, že odtlačím ten zabrzdený kamión. Pretlačím to. Aj to je cesta, len má problém s udržateľnosťou. A mne tam rezonovala v tom, čo si teraz spomínala, jedna vec, a to, že v podstate je to veľa o trpezlivosti, veľa o rešpekte, veľa o pokore a prijatí toho, že to riešenie, ktoré ja môžem pre toho klienta alebo človeka, ktorý sa chceme ich mať, nemusí byť to správne. A on má tri scenáre, že buď to riešenie príjme odo mňa, lebo trafím kliniec po hlavičke, alebo to riešenie nájde niekde inde, u iného konzultanta, u iného experta, u iného profesionála alebo v inej metóde. Alebo zistí, že má doma riešenie, len ho doteraz prehliadal. Hej, čiže to môže byť ten tretí scenár, že mám to doma a vlastne nepotrebujem externú pomoc, len si to potrebujem zvedomiť. A mňa by možno zaujímalo, keby sme na to mali nadviazať, že často teda sú nejaké pravidelne opakujúce sa prekážky pri zavádzaní zmien. A viem, že ty máš taký checklist 10 najčastejších prekážok alebo bariér zmene. Ak si to dobre pamätám, tak aké sú tie najčastejšie prekážky pri zavádzaní zmien?
V zásade rezistencia voči zmene sa dá zjednodušiť na tri zdroje, tri úrovne. Že keď ľudia, a o rezistencii hovoríme vtedy, keď ľudia vás vypočujú a dokonca môžete mať aj ich súhlas, ale potom sa nič nestane. Chyba ten čin, chyba tá akcia. Čiže prvý checklist na rezistenciu, či je čin. Či po slovách nasleduje čin. Ak po slovách nenasleduje čin, máte dočinenia s rezistenciou. A sú tri zdroje rezistencie, a ako ich pomenovala ešte niekedy v 80. rokoch minulého storočia, že znie to hrozne minulé storočia, ale to sa nemení, lebo to je ľudská podstata. Čiže tie tri základné zdroje rezistencie sú, že nerozumiem, nechápem. To je taká intelektuálna úroveň rezistencie. Druhá úroveň rezistencie je už emocionálna a to je, že nepáči sa mi to, čo to pre mňa znamená. Nepáči sa mi, čo to bude odo mňa vyžadovať. Možno námahu, možno úsilie, možno sa niečo vzdať a tak ďalej. A tretia úroveň rezistencie ešte hlbšie a tá je tiež emocionálna, akurát už je to emócia namierená voči tomu, kto tú zmenu prináša. To znamená, že nepáči sa mi ten človek, ktorý tú zmenu prináša. A to je už o dôvere a nedôvere. Toto dám bokom, lebo táto úroveň rezistencie je najťažšie riešiteľná, lebo tá nedôvera väčšinou býva už niečím zaslúžená. Tie prvé dve sú také, že vieme ich riešiť alebo vieme urobiť správnu intervenciu, keď rozumieme tomu, čo je za tým postojom. Čiže tá prvá intelektuálna nerozumiem, nechápem, to je to, čo najčastejšie používame. Aha, tak potrebujeme to vysvetliť, potrebujeme dať argumenty. Alebo viac informácií, ale možno inú formu, možno potrebujeme sa k tomu stretnúť, možno potrebujeme diskusiu. A tá v strede, tá druhá úroveň rezistencie, že nepáči sa mi to, to je niečo, čo je hypotetické. Ja ešte o tom nič neviem, ale už mám o tom nejaké predstavy. A tie predstavy sa mi nepáčia, čo to bude pre mňa znamenať. Mám nejaké hypotézy, predikcie a tak ďalej. A na to, aby som tomu porozumela, aby som vedela robiť dobré intervencie, potrebujem sa najskôr postaviť do topánok toho človeka, porozumieť, že čo tam za tým má. Pre také uzemnenie sa v tom, rovno poviem, že 80% rezistencie je tej emocionálnej. Čiže my, keď sa snažíme opakovať argumenty, tak s najväčšou pravdepodobnosťou triafame vedľa. Čiže 20% je tá racionálna, intelektuálna rezistencia, že nerozumiem, nechápem. A 80% je emocionálnej. A tých 10 vecí, na ktoré si sa teraz pýtal, je taká pomôcka, ako porozumieť tomu, čo je v tých 80%, lebo tých 80% emocionálne je ako keby pod hladinou. To je ten ľadovec pod hladinou, ktorý nevidíme, len doň narážame. Dokonca, keď sa aj ľudí spýtate, že tak mi povie, čo je za tým, prečo hovoríš nie, tak vám to človek nepovie. A je to preto, lebo naše pocity, naše prežívanie a naše potom správanie na základe tých pocitov a prežívania sa deje v limbickom mozgu. A limbický mozog nie je spojený s rečovým centrom. Čiže my to preto tak je ťažké pre nás vyjadrovať, čo sa to s nami vlastne deje. A navyše sme dospelí ľudia, ktorí sa akože neboja a ktorí akože nemajú strachy. Čiže tých 10 dôvodov, ktoré prečo sa ľudia bránia zmene, sú takým výťahom alebo taká pomocka, ako to vyťahnúť z tých ľudí. No a vlastne patria tam také veci, ako napríklad, že keď to robím vo firmách, tak číslo 1 sa objavuje, že obava o svoju spôsobilosť. Takúže kompetenciu. To je to, ako na to. Budem vedieť, ako na to. Budem si vedieť poradiť s tou situáciou, potom s tou novou inou, budem mať na to zručnosti, podporí ma niekto v tom, naučí ma to niekto. Čiže veľa je to o pochopení toho, že aké konkrétne zručnosti ten človek potrebuje získať a doplniť.
A opäť to nezistíme my, že sa to budeme snažiť od stola vymyslieť, ale najlepší spôsob je rozhovormi, diskusiou a nejakým, ja neviem, facilitovaným workshopom, že čo by vám tu pomohlo, čo naozaj potrebujete. A mňa neustále prekvapuje, aké iné veci ľudia navrhujú, aké by som ja navrhla. Napriek tým rokom skúsenosti. Takže tu sme opäť pri rešpekte, že nechať ľudí, nech povedia, čo oni potrebujú, aby to zvládli. Čiže číslo jedna, ktoré sa tam mi skoro vždy opakuje, je obava o spôsobilosť. Napríklad teraz, keď prichádza umelá inteligencia, nové technológie, obrovská obava o to, že nie som na ten svet už pristará, naučím sa to ešte, je to ešte pre mňa miesto, aj to tam patrí. A to už je veľký strach. To prvé je taký malý strach a toto už veľký strach. Potom číslo 2, ktoré sa tam objavuje, je strata seba určenia. Strata seba určenia v tom zmysle, že niekto iný o mne rozhoduje. Niekto iný to tam vymyslel a mne tu už hovorí, ako mám veci robiť. Okamžite ide odpor. Niekto mi vstúpil na moje územie a hovorí mi, ako mám ja robiť svoju prácu. O mne, bezo mňa. Čiže ten dobrý spôsob alebo jedna z tých efektívnych stratégií tu je, že keď rozumieme, že toto je ten strach a skoro s určitosťou ten strach tam je, alebo tá rezistencia, keď zvonka prichádza zmena, je nechať dať ľuďom možnosť do toho prispieť, dotvoriť to riešenie. Príklad, aký som spomínala, je, že pri tej zmene bonusových systémov my sme vždy priniesli návrh, ktorý by oni nevymysleli, lebo na to bolo treba proste expertov. Niekoho, kto to spočítal, niekto, kto vytvoril z toho kipiačka a tak ďalej a tak ďalej. Ale nechali sme ten návrh dotvoriť, aby tam mali, aby ho mohli prežuť a získať s ním skúsenosť a zároveň tam vložiť tie svoje obavy a strachy. No ale tu sa môže stať toto a tu sa môže stať toto a tie ich pripomienky tam zapracovať. Čiže obava, alebo a ten strach z toho aj straty toho seba určenia, že ja už tu niekto mi mení môj svet a ja do toho nemôžem nič povedať. Čiže obava o seba určenie. A tam patrí napríklad aj to, že komunikovať s tými ľuďmi, že prečo sa to deje, prečo takto, prečo teraz, lebo keď ľudia rozumejú tomu, čo sa deje a prečo sa to tak deje a čo to pre neho znamená, môžu si náspäť vrátiť tú schopnosť určovať svoj život. Aha, tak toto sa tu deje. V momente, keď tomu rozumiem, tak môžem robiť vlastné rozhodnutia. Napríklad aj také, že v tejto firme už nechcem pracovať, ale už je to naspäť moje rozhodnutie. Že aha, už rozumiem, čo sa tu deje. Napríklad konšpirácie sú reakciou na túto stratu seba určenia. Že ľudia konšpirujú preto, lebo chcú tomu rozumieť. A keďže tomu nerozumejú, tak vezmu tú verziu, ktorú im niekto ponúkne, ktorá je ľahké rozumieť, ktorá je veľmi zjednodušená a pokrivená. Ale vlastne my sa môžeme tým inšpirovať a napríklad, keď komunikujeme veci, tak veľmi zrozumiteľne a zjednodušene im vysvetliť, čo sa to tu vlastne deje. Lebo to nám vracia ten pocit seba určenia. No a tretia, no surprise, je, zmena je viac práce. A zmena je vždy viac práce. Zmena znamená, že ako som predtým hovorila, opúšťam svoju zónu komfortu, kde robím veci na automat, idú mi ľahko, rýchlo. A vstupujem do zóny nekompetencie, kde sú veci pre mňa nové, robím chyby, kazím veci, musím to prerábať, musím sa vraciať 3 kroky dozadu. To všetko je viac práce. Zmena je viac aj práce napríklad aj preto, lebo to niekedy taký overlap medzi tým starým a tým novým. Čiže robím ešte to staré, veci po starom, ale už robím aj veci po novom. Čiže mám viac práce. Keď robíme na veciach, ktoré sú nové, tak to chce aj veľa našej kapacity. No a teraz opäť nechávam ľuďom, aby si navrhli tie riešenia, že ako to vieme ošetriť, ale dávam im nejaké podnety, že aké stratégie tu môžete použiť. Čiže jedna z tých stratégií je, že ako sme predtým hovorili, Adam, že rozmeniť zmenu na drobné. Že nechce to hneď celé vo veľkom kuse,
ale vziať z toho, že prvý krok a poďme pracovať na tom prvom kroku. Čiže rozmeniť to na drobné, rozkuskovať tú zmenu. Druhou takou často stratégiou a dobrou je dobrou, ale malo používanou je, že keď ideme robiť na niečom novom, tak proste niečo prestaňme robiť z toho, čo sme robili predtým. Že nechceme robiť aj všetko po starom a aj zároveň nové. Čiže pozrime sa napríklad na to, čo sme robili doteraz a čo proste znesie to, že to, ja neviem, prestaneme úplne robiť alebo načasto prestaneme robiť. Lebo málo kedy prichádzame do prostredia, že ľudia majú kapacitu na našu zmenu. Že oni nerobia na 100%, ale že robia len na 60% a my ideme vyplniť ich zvyšných 40%. Akože áno, že zažil som obdobie, kedy som mal veľmi plný kalendár a cítil som sa veľmi zahltene a uvedomoval som si, že som ako taký, vieš, ten hasič, ktorý len hasí problémy a rieši tú operatívu a nevedel som si vlastne uvoľniť tú mentálnu kapacitu na to, aby som sa vedel zamýšľať nad vecami inak a vôbec akože vytvoril si ten priestor. A v momente, ako som začal si kvázi akože upratovať iniciatívy a vyčistiť si to, že zostane mi nejaká energia, nejaký čas a možno aj nejaké zdroje na to, že môžem experimentovať a skúšať nové veci, tak tie veci sa začali meniť a rýchlejšie, ako som vôbec očakával a ešte aj s lepším efektom. Hej, už z toho, ako to rozprávaš, ide na mňa uľava. Že si sa rozhodol, že toto proste vypúšťam z toho kalendára, lebo teraz si chcem vytvoriť priestor na niečo nové. No a to je vlastne niečo, čo sa malo kedy deje a malo by sa diať ako skoro prvé, že ak chceme, aby sa ľudia venovali niečomu novému, mali by sme uvoľniť kapacitu. Keď takto sa bavíme napríklad že s klientami o stratégii, tak sa ich pýtam, že ak by mali svoj čas rozdeliť na také dva extrémy, že operatíva a denná prevádzka toho svojho podnikania a čas na strategické rozvojové aktivity, že koľko percent vlastne z toho grafu tvorí čo. A väčšinou, keď mi tam povedia, že no 90 a viac percent je tá operatíva, tak sa začíname pozerať na to, že no dobre, tak čo vieme vlastne upratať, zjednodušiť, zefektívniť, tak aby ste mali aspoň o 20% viac času na to, že sa vôbec môžete zamýšľať nad tým, že čo chceme meniť vôbec k lepšiemu. Áno. A potom ešte, čo tiež málo kedy vydávam, a pre mňa to patrí do best practices, že keď sa už potom rozhodneme, že touto cestou idem naplno, a chceme ísť naplno, tak tí ľudia, ktorí na tom pracujú, by mali byť úplne uvoľnení z pôvodných rolí alebo angažma. To vidím veľmi zriedkavo. A sama som prešla tou skúsenosťou, keď som robila veci na pol zadku, že som sedela na dvoch stoličkách. Prirodzene nás to ťaha viac k tomu zaužívanému. Tomu venujeme viac času a pod tej zmene málo. Čiže aj tie zmeny, ktoré my sme potom robili a že ten úspech sa akceleroval, ak tí ľudia, ktorí na tej zmene pracovali, to robili full-timeovo. V momente, keď už prišlo to rozhodnutie, že toto chceme naozaj úplne uvoľniť kapacitu od všetkého. A je to napríklad vo firmách, je to skvelá príležitosť vyťahnuť ľudí z talent poolu, successorov a ich posadiť na našu stoličku. Že vieme získať dva v jednom. Ľudí, ktorí idú pracovať na zmene, sú na to full-time fokusovaní a ľudia, ktorí sú na lavičke náhradníkov, môžu ukázať svoj potenciál, že na nejaký čas prevziať našu rolu. A ešte štvrtú vec poviem z tých desiatich, ktorá sa môže objavovať práve u zmenách, o akých sme sa dnes rozprávali. Že prichádzam zvonku, nemám úplne ten mandát a nemám tú pozíciu vo firme, ale som ten nadšenec pre metódu. A v tom nadšení môžeme vytvoriť rezistenciu alebo vytvoriť situáciu, že ľudia sa bránia zmene preto, lebo strácajú kvôli nám tvár. My ukazujeme, kde oni robia chyby. My ukazujeme, kde sú možno až akože vyjdu z toho ako hlupáci. To ste ako mohli doteraz robiť týmto spôsobom. Čiže ja keď prichádzam a nechcem, a je to veľmi často sa to deje expertom, ktorí vojdu do firmy, urobia zmapovanie, hneď vidia, kde sú problémy, zvolá sa board meeting, alebo ja neviem, nejaký dôležitý meeting a oni tam potom pália, že
Pozrite, aké hlúposti tu robíte. Hej, nehovoria to tými slovami, ale takto to počujú ľudia. Pozrite, aké hlúposti tu robíte. Pozrite, že aké nezmysly. A čo máte na druhej strane? Ľudia, ktorí vás v tej chvíli bytostne neznášajú. Lebo ste ukázali na veci, z ktorých oni vychádzajú ako hlupáci. Čiže opäť rešpekt. Rešpekt. Ja tu vidím niečo, čo vďaka tej mojej čerstvosti toho pohľadu viem vám ukázať, že aj takto sa dá na veci pozerať. A práve pri tom lean managemente to bola jedna taká veľká škola, ktorú ja som ani úplne nevedela s tými mojimi expertami dobre zvládnuť, lebo sami boli rezistentní voči tomu v zmysle, že ja som im hovorila, vy ste prišli do firmy, ktorá 20 rokov funguje aj špička na trhu. Rešpekt voči tomu, čo tí ľudia dokázali. Je skvelé, že vy vidíte, kde inde sa to dá posunúť, kde inde sa to dá zmeniť, ale to je aj spôsob, ako treba tým komunikovať. Aha, ja tu vidím príležitosť, ja tu vidím možnosti ďalšie, kam to ďalej, že ukázať takú kontinuitu, že ja sa idem napojiť na to, čo vy ste doteraz robili a vďaka tomu inému pohľadu a novým očiam i inej metodike ja vám viem ukázať nové príležitosti. Toto je rešpektujúce. Ja sa idem napojiť na vás, na vašu kontinuitu a pomôcť vám to posunúť ďalej. Ale keď tí ľudia prídu, a vidím to práve u tých ľudí so silnou expertízou, tí dosť často komunikujú bez rešpektu. Tu je problém, toto robíte zle. Jedna takáto expertka raz sa posadila do miestnosti plnej tých ľudí, tých vlastníkov, tých procesov. Posadila sa, oprela sa o stoličku a povedala, že milíte sa, a ešte zvyhla ukazovať, milíte sa a ja vám poviem prečo. Čo iné ako odpor sme tam mohli čakať? Čo iné? Pozor na to, aby ste svojím prístupom a komunikáciou nevytvorili možno nechcene. Hej, z toho nadšenia. Situáciu, že tí ľudia kvôli vám budú mať pocit straty tváre. Že to, čo robili doteraz, bolo hlúpe alebo nezmyselné, a lebo v tej chvíli si to ľudia zosobňujú. Ja som bol tým tvorcom toho procesu, na ktorý on teraz ukazuje prstom. Ale to nás možno vracia na spektrum princípu, že ten človek, klient, zákazník na druhej strane potrebuje vyriešiť svoj problém a nepotrebuje počúvať to, v čom urobil chybu, lebo prirodzene každého z nás to bolí a ideme do toho defenzívneho pohľadu. Ale možno ešte jedno prepojenie, ktoré tam vidím dizajnovým myslením, aj v kontexte toho, čo si spomínala, že musíme, keď už ideme do tej zmeny, tak musíme tomu venovať tú kapacitu. Tak dizajnové myslenie v sebe prepája také dva pohľady. Že jedna strana tej organizácie je o tom, že robíme veci, ktoré nám doteraz fungovali, lebo sa snažíme akože stavať to na tom, čo fungovalo, a vyťažujeme alebo exploitujeme vlastne to, čo išlo. Ale tým, že sa tie okolnosti neustále menia a vyvíjajú, tak je dôležité mať aj nejakú kapacitu myslenia na to, že objavujeme to, čo by mohlo byť, to, čo je tá budúcnosť, kam sa chceme dostať. A ono si to navzájom neodporuje, ale malo by sa to doplňať. Áno, ale dať uznania rešpekt tomu, čo nás dostalo sem. Včera som mal workshop v jednej firme, kde prišlo nové vedenie pred rokom a pol a dodnes rezonuje v nich téma a na každom workshope to vytiahnu. Ale vy, keď ste prišli, tak ste hovorili, že všetko je tu zlé, všetko je tu zlé. Ale vy, keď ste tu prišli a stále to vytiahnu, na každom workshope to niekto vytiahne. Ten pocit krivdy. A mňa tam zavolali v momente, že Janka, ja mám pocit, že možno aj niekto už najal na mňa najomného vraha, že veľký odpor zažívali v tej firme v tých úvodných fázach. Teraz je to už také spracované, ale stále to niekto vyťahne. Ale vy, keď ste tu prišli, ste nám povedali, že všetko je zle, ale my sme 20 rokov vyrábali pre top firmy sveta, tak ako tu mohlo byť všetko zle? No veď práve. Jani, mám zapísaných asi že 25 myšlienok popri tom, ako sme sa rozprávali. Veľmi, veľmi podnetná debata, veľmi hodnotná. Skúsme to v závere možno nejak zrekapitulovať, že tí, čo nás počúvajú, tí poslucháči, ľudia, ktorí sú možno nadšení pre zmeny a chceli by ich úspešne zaviesť do tej svojej organizácie, čo by bolo možno nejaké, ja poviem, že jedno, ale možno akože tri také odporúčania, s ktorými môžu začať hneď po vypočutí tejto epizódy. To, čo viem o tej vašej metóde, čo by som ja z tých change management prístupov vybrala, je prvé, že
vziať vašu metódu a robiť to experimentálne testovacím spôsobom. Že ponúknu to ľuďom ako experiment. Nie ako niečo, čo je hotová vec, tým znižíme odpor voči tomu návrhu. Že ponúknu to ako experiment. Poďme si to zažiť a poďme skúsiť pootvárať možnosti, že ako by sa to dalo aplikovať na vašu situáciu. Čiže experiment. A z toho vy viete potom vytiahnuť potreby. Že? Ale treba byť v tom čestný, že keď tam tie potreby sú, tak sa na ne napojiť a keď tam nie sú, tak ich tam nehľadať na silu. Čiže to je prvá vec a zároveň je to, to o čom sme viackrát dnes hovorili, rozmeniť menu na drobné. To by bola prvá vec, ktorú by som možno odporúčila urobiť. Hľadať tie veci spoločne v diskusii s rozhovorom tých druhých ľudí, what bugs you most. Že naozaj nemá zmysel začínať na niečom, čo by bolo že krásne, úžasné a veľmi zmysluplné, keď tých ľudí teraz momentálne žerie a hnevá niečo úplne iné. Čiže začať tým a vyslovene vyhľadávať tie príležitosti what bugs you most a ukázať im na tom, že to vaše riešenie vie prinášať hodnotu. A opäť byť v tom čestný a transparentný, že keď sa ukáže, že to vaše riešenie na to nie je dobré, tak povedať, že ja nie som pre vás riešením, alebo táto metóda nie je pre vás riešením. Naozaj veľmi odporúčam porozumieť postojom ľuďom v zmene. Aby sme nepretlačali ten zabrzdený kamión, čiže akúkoľvek formu si to na to nájdete, či je to kritické myslenie, alebo change management, alebo niečo iné, ale porozumieť tomu, čo je za tým postojom. Až potom navrhovať, až potom riešiť, prečo sa ľudia brania a zmene. Viete si to aj vygoogliť. Autorkou je Rosabeth Kanter, profesorka na Harvard Business School a myslím, že ona sa venuje práve téme organizačných zmien. A ja ten zdroj vlastne mám z jej knihy. Čiže môžete si to aj vygoogliť, že Rosabeth Kanter a Why People Resist to the Change, myslím, že tak sa volá nejaký skrátený článok, ktorý nájdete určite na webe. Prípadne to dáme ako link do popisu epizódy, aby sa k tomu ľudia vedeli dostať. Janka, ďakujem ti veľmi pekne, že si si našla čas a podelila sa o svoje cenné know-how, kopec inšpiratívnych tipov, ako vytvárať podmienky na to, aby teda zmeny boli prijaté. Ďakujem pekne a ja držím vám všetkým, ktorí design thinking prinášate do firiem a do spoločnosti, lebo vnímam, že svet by bol výrazne krajší a lepší, keby sme začínali pochopením správneho problému, takže veľmi vám držím palce všetkým. Zároveň netlačte zabrzdený kamión do kopca, a tak, aby to bol pre prospech aj vám osobne, aj tým, pre ktorých chcete preto získať. Že ešte raz ďakujem za priestor, veľmi si to cením. A držím palce v tom, aby sa ti podarilo zaviesť čo najviac zmien k lepšiemu.